jakou funkci má vlastně cholesterol, nebo co způsobuje v těle, k čemu je dobrý? Cholesterol je veľmi dôležitý hlavne na ochranu ciev. Jeho nedostatok môže zapričiniť zlú tvorbu nervových vlákien, alebo teda neochraňuje tú stenu cievy. A takisto nadbytok cholesterolu zasa môže spôsobiť upchávanie ciev, hromadenie tuku v cievách a uvoľnenie sa nejakou trombou môže spôsobiť buď srdcový infarkt alebo mozgovú príhodu. Je dôležité, aby každý človek vedel svoj stav toho cholesterolu a aby sa podľa toho zariadil a samozrejme lekár potom nariadi buď liečbu, alebo bude pátrať po príčine jeho nedostatku. Pojďme říct něco k tomu samotnému měření, jak to probíhá, jakým způsobem a jak dlouho trvá, než se pacient dozví hodnotu. Tak toto orientačné meranie spočíva v tom, že každý klient, ktorý tu príde, vydezinfikuje mu brúško prsta a jednorazovou ihlou mu prepichnem vlastne tú kožu, zoberieme kvapku krvi, ktorú vytlačíme na tester, ktorý je zasunutý v tomto prístroji a čakáme 3 minúty, ktoré sa nám odratávajú na tom prístroji a napokon sa nám zobrazí hodnota toho samotného cholesterolu.